Kvapky. Mestečko v Mlynskej doline je studnicou nekonečných príbehov. Dá ti čokoľvek, čo si od neho popýtaš. Spomienky, vzťahy, zážitky, opice. A tak som o Mlynskej napísal knihu. Volá sa Kvapky. A je to absolútny banger. Je to taký manuál, ako prežiť vysokú školu. Ale nie ako prežiť, ale ako prežiť, ako precítiť. Chápeš? A čo všetko som do nej schoval? Tak v prvom rade je tam akcia. Láska, depresie, gitarovice, chodbovice, izbovice. Skúškové. Tak jebnuté. Niekedy si povieš. What the fuck? What the fuck? What the fuck, dude? Step the fuck up, okay? Jesus Christ. Niekedy si povieš. Wow. That's the cutest fucking thing I've ever seen in my entire life. Wow. A to je všetko? Asi. A dá sa to kúpiť. Bum, bam, bapom. Ešte bapom. Nech sa páči. Kvapky.